Takže čus, vítam vás pri tomto videjku. Ako už podľa aj názvu, aj podľa náhľadovky vidíte, budem týždeň preč. Áno, idem preč a idem presne do tábora, do Airsoftového, hej. Bude to od nedele do nedele, takže posnažím sa pondelok natočiť video. Pondelok akože mám v pláne natočiť video. Už aj v pláne o čom, ale to sa dozviete. A teda len toto je také videjko, aby som vám povedal, že tu teda týždeň nebudem. Presne ten celý týždeň budem preč. Takže vlastne sorry, ale potom si vlastne dám shortsku alebo dačo, ako som na tom tábore, ako sa užívam. Ukážem vám nejaké to ubytovanie a uvidíme sa zase potom o týždeň, natočím okamžite videjko a takže tak o 10, takže tak o 7-8 dní vlastne vyjde ďalšie videjko, lebo vlastne tým, jak som preč, no tak vlastne nemôžem tam natáčať, ale budem tam mať telefón, takže ja vám iba natočím shortsku nejakú, ako to tam vyzerá. No ja idem teraz spolupracovať trošku kanál, niečo porobiť, rozlúčiť sa a ľudia, vidíme sa. Čus!